Čarka, mňa kúka jak na k***, ale ona nechápe, že my proste vyberáme banku. Na čo ideme hrať videohru? Áno. One Armed Robber ideme hrať, dámy a páni. No počkaj, ale tak to... Dobre? Výborne, výborne Nesta, ty k***, to zapne alarm, ty si k***. Čo si... Kámo, 3 minúty ani nie. Dobre, niekto zoberte tašku, duffelbag. Ale asi môžeme každý zobrať. Čo to je, taška? To čo je taška? Dobre, zoberiem tašku. Ja som lockpicker. Dobre, ja berem vrták. No každý zoberte tašku asi. Nech toho zoberieme čo najviac. Hej, veď. Dobre, chlapci, poďte za mnou. Môžeme ísť hlavným vchodom. Je tu policaj. Pán policaj! Okay, no, že hlavný vchod je akože... Dobre, chlapci. Hej. Sem poď. Tuto poď. Buď sneaky sneak. Tu poď. Kamo, tu poď. Pozor, raketa jednu. No. Je... Čo si spravil, Nesta, zas to čo si spravil? Čo? Prečo si ja nič, kamu. Prečo si mi vysvetli? Prečo? Restart. Nie. Prečo si mi vysvetli, Nesta? Kamo, restart. Bože, ja sa z toho poserem. Prečo, kamo, prečo? Kamu. Môžeš, ale sa počúvaj Dušana, keď tak to bude na ňo. No presne, že ja to keď tak. Kamu, mi zobrali zbranie. Neber mi moju tašku. To je moja taška. Tebe nemôže mať zbranie. To je moja... Kamo, bože, toto je jak s deťmi v tábore, prísam. No, dade, nie, do tu poď, ty. A to pojme akože cez... Starý, mám pre teba misiu. No. Zalez Nesta, tam je guard za tým plotom. Kde si šiel? Tam je... No, poď tu si tašku, zober tlmičovú pištol a daj hentomu hlavu. Tak, a keď to urobíš, vybehneš za ním, zoberieš mu ten mobil, rýchlo. Máš 13 sekúnd, bež. A ideme ho pipnúť. Musíme ho pipnúť. Ja mám pipnúť. Kto má lockpick? Lockpikuj. To nemôžem pipnúť. F***čky. No tak sme f***. Lockpikuj. To musí byť rýchlejšia akcia. No počúvaj, ale ty si si istý, že za tými dverami je ten pipak? Tak musíme to zistiť nejako. Tak ako aj jak inak prejdeme cez toho garda, chápeš? Môžeme ísť aj inak akože. Myslíš? Isto, tak tu z boku sú tiež oné vchody. Počkaj, aha, ja som tu. Ja som tu. Dobre, keď sa otočí, Nesta, dojdeš sem, hej? S tým lockpikom. Hej, tam, kde sme boli predtým, nie? Čakaj, nehyb sa teraz. Čakaj, počkaj, kedy odíde. Starý, keď ho vidíš odchádzať, tak pošli Nesto s lockpikom ku mne. Ide, choď. No, poď Nesta, poď s lockpikom ku mne. A choď rýchlo od domku. Ja na ňo mierim. Poď tu ešte, poďte sem, nech sa ešte raz otočí. Nech máme viac času. Prečo? Nech sa ešte raz otočí, máme viac času. Tak by sme mohli dať hlavu. No ale on potom spustí alarm. Keby sa otočil, tak ja mu to pustím za jedna. Dobre, počkaj, kde je? On by mal byť tu niekde teraz. Ale on nás neuvidí tu na? Ne. Je tu. Ty, jak sa ti trasie ruka, more, si nervózny. Už išiel Nesta, choď, lockpick, rýchlo, speedrun. Mier mu na hlavu. Jo, mierim, keď sa otočí skôr, tak mu dám hlavu. Ale máme 13 sekúnd. Pod Nesta. Máš? Hej, okay. Ďakujem. Dobre, rýchlo. Berem to. Mám. Otvorené. Otváraj! Kde to je? Nájdi to. Nie, tu je kamera ešte. Aha. No iš, run and gun. Hneď do lava. Dobre, idem po tašku s vrtačkou. Počkaj, a nie sú tu na. Nikto neprišiel sem. No dal som im hlavu. Nie, on ma vrta. Otváraj. Ja vrtam, chráňte ma! Civili sa, ty... Chráňte ma! Boli to, krvácam! Kamo, tak jaký cover som dostal? Najlepší. Som mimo náboje. Kde komando? Dobre, ja to vyvrtám rýchlo a naplň tie tašky. Rýchlo, dávaj. Kde máš tašku? Mám. Vonku mám ja. Boli to, štipe. Ešte sú ďalšie tašky, kde sú ďalšie tašky? Vonku. Na rohu, jak sme ich nechali? Na rohu, idem. Berem. Tu je ešte jedna, naplň tie tašky. Kri. Prečo to nejde? Aha, musíme vypnúť musíme vypnúť, nie alarm, elektrinu. Tak, teraz pôjde, nie? Je, tam je, že koľko ešte vypnutý je. Ja! Ty p***o, to už sú ozbrojení jak blázen. Kukáš? To sú kukli ujdu. Pozor! Nesta! Čakaj, tak ja urobím žuk. Lidek. Ty kokos, kámo, tak to Dobre, som mŕtvy. Došiel som backdoor. Z druhej strany Nesta! Rašujú ma! Ja, to si ty. To som ja, ty Dobre, rýchlo! Powerlocked! Čo znamená powerlocked? Do A Johnny, krvácim, jo! Johnny, nech si pí! Nejaký z tých gardov by mal mať...
Nejaký z tých gardov by mal mať kikardov, kurde. Aaaa! On sa vzdával? Dobre som videl. Kartu potrebujete? No ale kde je tá karta, kámo? Kto má kartando? Podľa mňa hore, kámo. Ukáž, ja idem lockpicknúť ten vrch. Našiel som niečo, počkaj. No počkaj, ja zoberiem zlato zatiaľ berem. Utility. Našiel som zlato. Kámo, do tej tašky to dať ináč je väčší problém, jak zabiť niekoho v tejto hre. Dobre, mám. Mám horné poschode. Aha. Destroy... Aha, my ich máme destrojnúť, nie... No štúr, štúr, štúr. A že ja musím počkať, kým sa to zničí. Dobre. Chlapci, asi som našiel spôsob, jak to otvoriť. Ale sú tu pimpandle! Ej, aj, aj, aj! Aaaa! Oni to opravujú! Sorry. Krista! Kamo, to je GTA 5, prvá misia. Tlájte dvere a kryjem. Nemôžem. Oni opravujú tie fuzboxy, hoši, potrebujem pomoc! Chod dole, chod dole. Idem dole, opravujem. Pomoc! Stavok! Dobre, žijem. Nie, oni to... No dobre, powerboxy sú destroyed, dobre. Ešte nejakú, ešte tu musí byť jedna. Jo, vo hore, hore, na poschodí. Tu. Dobre, henta fuzboxa, henta už bude vypálená, ne, stoj tu. Za chvíľku vybuchnem, vidíš to vľavo hore. Ja už mám low camo, jak blázen. Ty tu jak prišlo. No, escape with money, pome. Ďakujem. Rýchlo, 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 in. Lockpick, rýchlo, nesta, lockpicker! Počkaj. To je hore. Kamo, to je chaos. Trafík je veľa. Ja som sa bil s ním. Dobre. Prečo mám kaktus na sebe? Ja rýchlo, lockpick ti to, nesta. Ďalší sú tu, kamo. Duša. Nemám naboje. Čo sa tu deje? Kamo, payday. Payday 6, leaked footage. Idú ďalší? Neviem, kamo. Nechcem to zisťovať, poďme zobrať peniaze. Máte tašky? Ja mám. Ja neviem, kde sú, kamo. Tu je jedna, tu je druhá taška. Mám. A tretia. Dobre, naplňte to, zdráme. Plň to, Nesta, plň to. To je to. Čo si povedal? Máme čisto. Už neprídu asi ďalší. No, to sú vlny, kámo. To oni dojdu ešte. Dobre, mám plné prsteňov. Ja som pán prsteňov, by jeden mohol povedať. Tu sú ešte nejaké. Počkaj, idem za vami. Už sú tu. Už je tu. No, nestávaš ho na sebe, Počkaj, ja si zbieram, ale... Krydbere. Tarka mňa kúka jak na ale ona nechápe, že my proste vyberáme banku. Berte všetko, odchádzame. Ja tu nenechám nič. Krydbere. To môže, že nič. Hodinky? To sú Rolexy? Viete, impostor! Krima. Dobre, viete čo? Urobíme to tak, naplňte zbytok tašiek, ja budem trošku kúkať a pojme potom naraz von. Máme všetko? Máme, ešte tu. Dobre, máme, pojme. Idem von. Idem aj ja, bežte. Sprint, rýchlo. To čo, to je ich auto či naše? Naše. Počkaj ma. Poď. Kámo! 64 tisíc, čaute. Pojme hlavným vchodom bez veci ešte, že či sa to nedá iba omrknúť, veš? Lebo tam sú dva fuseboxy, ktoré keď vypálime predtým, jak niečo hocičo začne, tak nepojdu im kamery a otvorí sa aj trezor. Jedna bola dole a jedna bola hore, ale neviem, či sa to nemení každý run. Tak ready. Najprv iba tak kúknúť jedným očku. Dobre, už. Dobre, zloba. Sú tam veľa, hej. No, asi tým, že máme gany na chrbte, tak už je zle, veš? A ja neviem, jak idem dole. Dá sa otvoriť aj okná, kámo. Máš lockpick? Nedá sa lockpickom, som to skúšal. A vrtačkou? Skús vrtačné. Nedá sa nič. Možno sa dá rozbiť. Dá, ale neskúšaj. Pištolkou by som skúšal. Nezabíjaj ho hlavne. No počkaj, tak ja skúsim. Skúsim, poďte tu bok. Bok. Ukáž. Ok, otvor restart. Hej, otvor restart. Kamu, ja to bylko. Skúsim bez gany, hej. Nepozrieť. To by malo byť v pohode. Mne sa ľubia, ak s tými rukami doprdu. Jo, majú. Aha, toto už je restricted, keď za kasu to... Nesta, ty si tu úplný! Prečo to robíš? Na čo si spravil? Halos. Ja som mal gany. Čak, ale nedávaj si ešte! Gany. Lebo sme chceli ísť pozrieť najprv, daj water restart, Dobre, sú tu chlapci. Kavičko, pane. Kamery sú. No, tu skontroluj, koľko tu je šperko, ty prie. Kámo, som vnútri. Jak tam ušiel ten k***. Počkaj, nesta, plán, počkaj! Dáme, zobrieme lockpick. No, presne. Idem po lockpick. Ide po lockpick, dobre, počkaj ťa tu, nesta. Dobre, ja som opravár, prišiel som vodu upraviť. Zavriem, choď, hore. No, a bacha, možno tam bude typek alebo kamera, hej?
Opatrne, opatrne pozor na kamery. Jo, není tu nič. Dobre, zavrem. Tuto je čo? Môžem toto otvoriť? Počkaj, otvoriť. To je daleň. A fusebox, kámo! A to neviem, či chceš asi to vypnúť. Nedá sa mi. To je asi až keď alarm procne. Otvoril si to? Hm? Zavri, ty... Teraz čo? Ja idem sa vrátiť po... Ale to ti dá aj kuklu, kámo, nemôžeš si zobrať pištol len tak. Ja vlastne nemôžem, no. Tak teraz čo? Neotačí? On sa neotočí? Počasaj. Nie, skúsim pozrieť. Kámo. Otočil sa? Pusti mi ho. Vydlame mu oči. Nie, to nezrobíš nič s tým. Kamu sa mi uhýbal veľa. Počkaj, ja mám nápad. Toto využijem. Dá sa tu skákať. Tam niekto, tam už niekto beha. Počkaj, poď to obhliadka. No ten restart som počul, že chceme dať strašne. Ale no. No dobre, poďme. My by sme potrebovali silnú na strechu. No, strecha by bola super, ale počkaj, možno hen tam ešte pripočkaj. Tak ja si to ešte teda celé pozriem, jak civil. Pozriem si ešte aj tú druhú stranu. Nestanie! Nespustil som veď. Dobre, no tak jo. Idem pozrieť. Výborne, Nesta, výborne. Pozor. Výborne. To kto zrobil? Nesta. Ámo, a oni po mne strelajú, keď som do civilista. Ja som civil! Jeden som zimi, bohača. Dajte reštart do p***! Kamu, dnes ty nechceš byť len v aute, jak v Lethal Company. Dobre, duše nejaké napady. No, ešte toto, poď tu, poď so mnou, poď tu. No. No a poď tu. Poď tu. No a tuto je tá safe roomka, tam nemôžeme ísť, ale tu je týpek, je tam kamera, pozor hlavne. Je tu týpek, ktorého podľa nejaké tajneme má kartu, ale musíme to zvládnuť. No pozor. Nekúkaj tam ani. Ona sa otočí, vieš. Dá sa to stihnúť. No a schovaj sa. Čakaj, Nesta. Išiel som na záchod. Jo, čakaj Nesta. Ešte čakaj. Prečo mám výkričník? Koho videla? Dušan. Ja som, tak kúkni si stream, mňa nevidela. Tak ale, tebe streľali. Počkaj, tak ešte, musí tu byť nejaký spôsob, jak to dať na 100% dobre. No jediné, čo mi napadá, fakt presnikovať tú kartu, ale ja neviem, jak chceš stihnúť, lockpicknúť dvere, sniknúť sa pod kameru a pipnúť tú kartu. Kamo, škoda, že proste sa nedá nasadiť gear, až keď chceš. No, jak v Payday, no. Keby sme tam hore prišli s pištolkou a úplne hore sa dostali a až tam toho jedného typka sekli. Čiže proste speedrunovo lockpicknúť tie dvere. Počkaj, toto ešte môže kúkať. Ty si proste dementný, ja neviem, čo ti mám k tomu povedať už. Ja fakt neviem. No, chlapci, počúvajte ma. Neberte si ešte gear, hej, najprv vám to ukážem. My sme podľa komentára, čo tu mám od Tenixoma, mali stihnúť lockpicknúť tie dvere bez toho, aby sme hen toho vôbec triggerli, že fakt, že speedrun na lockpick. Podliesť kameru do tej druhej miestnosti, kde netreba lockpickovať, že tam môžeš proste ísť. Alebo do tej, ktorej treba lockpickovať, že musíme sa proste dostať tade, hore, a odtiaľ zobrať tú masterkartu, ktorou odomkneme trezor, veš. Bez toho, aby sme niekoho zabili, bez killu. Ak sa ono točí, tak ja bežím rovno. No ale zober si gear najprv, ty... Nikdy nevieš. Tak zoberte si vy a ja idem lockpickovať. Dobre, mám gear, berem tašku, berem vŕtačku, keby sa to posralo. Tak, idem. Komu to ide nejak pomaly, ale... Tuším problems. Mám 90%. Počkaj, on ho nechal tak? On ťa videl a nechal ťa tak? Aha, tak ne. To ja si videl. Videl ťa, no. To sa nedá stihnúť, kamo. Tak ešte raz. Berem si gear, berem vŕtačku do tašky. Už sa otočil, choď. Nestal. Čo robí? Lockpikuje. Jaký speedrun. A vrát sa. No a skovaj sa. Pozor na kameru. Čakaj, my pojeme ďalší krát až. Tento jak otvoril. My pojeme až ďalší krát, starý, hej? Buď ready. Mám to za teba. Choďte hneď doľava, doľava hneď. Hej. Ale čo tá kamera? Keď prejde doľava, tak ideme. Hneď insta doľava, keď vôjdeš dovnútra, tak ťa nechá chytí. Okay. Čo robíš? Idem, ne? Ja som tu. A sem, tu nechám tašku a poďme.
zabijeme toho garda, čo je hen tam, vieš. Počkaj, ale nemám lockpick. Ja mám, tu máš taške, som zobral. Let's go, dobre to ideme. Para. Zamknuté, lockpick. Dobre, ideme, chlapci. No, výborné, nestá, poď, čak, víš, paraj ma. To je ešte, tu není guard, nie? Ja ešte ďalšej, ten naľavo, lockpickni. Keď sa otvára dvere, dám mu hlavu, hej. Ale vieš, kde pipaky potom? Ja neviem, no. Tam není asi, že... Počkaj, neotváraj ešte, prosím ťa, neotváraj. Není tam pipake? A tu je pipake, není? Tu je pipake. Je tam. Jo, dobre, tak dám mu hlavu, bere... Starý, prichystaj si prázdnu ruku. Hej, mám. Nesta, otvor dvere, dám mu hlavu, zoberieš kartu, dojdeš sem, starý, hej, poď. Poď. No, kartu, tak, a poď. Pipake. Výborne, najprv security. To je tiež, ale typek. No tak tohto odnesem, nech ho nikto nenájde. Ale on sa pozerá priamo, alebo není? Neviem. Však to je jedno, máme čas vždycky na rozhodnutie. Chceš to nakúknuť? Dušan, ty otvor. Čakaj. Jo. Je tam? Je tu typek chrbtom, je chrbtom, počkaj mu. Počkaj, ešte mu nedávaj. Potrebujem nájsť pipačku, kámo. Veď on ju vidí. On ju bude mať, len treba rýchlo pipnúť dvere. Ale tam nepojde do toho istého pipnúť, podľa pôjde. Mňa. Pôjde, podľa mňa, tiež si myslím, že pôjde. Je zelené, takisto tak predtým, tak skús. Tak dobre, tak daj mu za jedna a ja berem. Dobre, 3, 2, 1. Dobre, mám. This is a problem of maximum scale. Ja som ti hovoril. Kto to tu nesta? No, toto bude. Ale dobre sme šli, toto pôjde. No dobre, tak znova. One more. Tu nechám túto tašku. Poďme. Dušan, otvorím dvere, daj mu jedna. Ja ho odťahnem, ty... No dobre, tak ja berem toto a ty odťahni tú mŕtvolu inde, kámo. Tak do tejto miestnosti. Tu je to pekne. Dobre. Plne musíme ale aj toho security dať, aby sme odstavili kamery, veš? Len neviem, kde ho pipneme. Neviem, ani ja. Beluško, díky. Green karta je od alarmu, píše. Áno, a kde to pípnem? Ano. No, v sekuritke, podľa mňa. Áno. No. Dobre, to je taká kancelár, to je kancelária s modrou kartou. No tak poď. Není tu kamera? Pozri sa, kontrolu. Je tu typek. Tak nič, tak si dead. Nie, ja som... Veď som ho chcel tajnúť a vystrelil som. Ja som dal left mouse button to tie, ale vystrelilo mi. Ale musíš... Dobre, nevadí, je dead, no čo už. Dobre, tak není to alarm a máme tu peniaze, chlapci, idem po tašku. Dobre, zober, ale počkaj, teraz je otázka. Jak sa dostane do toho trezora, keď to nie je kamera na tie dvere? Sekuritku treba vyčistiť. No tak poďme. No ale nevieme, kde pípneme typka, keď ho zabijeme. Ja neviem práve, že toto treba na to prísť. Dole, mi písali minule, že dole. Dole. Áno, je, ale tak tam sa jak dostaneme rýchlo. Počkaj. Musíš rýchlo šprintovať, to máš 15 sekúnd. No ale počkaj, to je pruser, lebo to je pod tou kamerou, je kde stal Nesta. No hej, ale tam prejdeš proste. No dobre, tak dám hlavu, kto tam pôjde s tou kartou. Tady. Dobre. Ja pôjdem, ale počkaj, nakladám. Dobre. Nakladám úorky zavarané. Dole pri tezore pipnete. Dobre, ideme na to. Dobre, ja otvorím toto zatiaľ. Dobre, Nesta, zoberieš to pipake? Môžem. Dobre, tak 3, 2, 1, poď. Nie ešte! Kedy? Čo ty chceš? A vieš, kde tá... Nesta vie. Viem. Tak dobre, tak choď. 3, 4. Vieš? A teraz už nejdu kamery, hej? Chápem to správne, chat? Stihol si? Mám to. A kamery idú, či nejdu? Nejdu? Výborne, otvárame, kámo. Berte tašky. Máš vrtačku? Jo. Ale tak načo? Veď máme kartu. Okay. Tak vrtačka je v prípade, že nemáš kartu. Jedna tačka tu chyba, nie, je tu. Máme 3. Dáme, dobre. Kámo, tak toto možno bude perfect run. Len pozor na to vonku. My sme nevypili alarm. Kde vypínaš alarm? Tuto. Kámo, my sme nevypili alarm. Kde? Na zelenou kartu. Ale kde to pipnem? Tu. Neviem. Kde tu? Nie, to musíš teraz... Nič, dobré, reštart a dáme to ešte raz celé. Dobre, chlapci. Zabijeme security týpka. Nesta pôjde pipnúť security týpka, jak ho pipol predtým. Zobereme tú zelenú utility kartu a doneseme ju tam, lebo už nepôjdu kamery. A tým pádom sa tam vieme dostať, kámo. Vybavené, hotovo. No, ty si frajer. Alarm switch, no, už nemajú alarm, kámo. A pomená to. Idem brať modrú. Mami. Dobre, poď otvoriť trezor a máme to, kámo, clean. Tu, starý. Tu je zelená, ja, to už som urobil, Kámo, clean. Kámo, ideme si polováky. Mi sa ľúbi, ak to starý dal celé bez kukly a aj v hre je plešatý ináč. Ja už mám záznam, že je z šiku, takže... Ktorá je z šiku? Šiku? Nakladáme, chlapci. No, clean job, clean job. Dobre, teraz bacha na chlapca, čo tu z gardi. Počkaj ešte, poskontrolovať, či máme všetko. Možno sa viem pozrieť cez okno, že či kuka. Počkaj, pripravte tašky. Pre on tu ešte není, kámo. On ešte kuka, hen tam. Na kukni iba. Je tu. Dobre, počkáme. Ide? Pome. Run.
bank, kámo. Kamaráde, ja tu mám ešte zlatú tehlu. Easy. Čauko. Kámo! Pizau, bráš. Čaute. Ináč, ale za ten agresív run sme zarobili takisto. No jasne. A neviem, či nie aj viac. Čiže sa oplatí byť na silný, táto hra odkazuje, alebo čo?